Antikrist! Emilko, ja za nic nemôžem, prisám! Otci, prosím ťa! Ježiš, ona ho kopla medzi nohy! Fuj, plešatý kreten! Ja ti prídem zaspievať na pohreb a zadarmo. Ale aj mňa zaujíma, že koľkých si mala ty. Povieme to naraz. Naraz, jasné. 33. Musím ísť. Takže to znamená, že zostávaš v krivom? Hranica. Už v pondelok o 20:35 na Jojke.